Ďakujem. Nasledoval podpis memoranda o porozumení medzi Slovak Business Agency a Národnou korporáciou malých podnikov Indickej republiky o spolupráci mikro, malých a stredných podnikov. Poprosím riaditeľa sekcie národných a medzinárodných programov Slovak Business Agency pána Mariána Letovanca a výkonného riaditeľa Národnej korporácie malých podnikov Indickej republiky pána Subharsu Sekhara Ačaja, aby pristúpili k výmene memoranda. Ďakujem veľmi pekne, páni. Teraz nasledujú tlačové vyhlásenia pána prezidenta Slovenskej republiky a pani prezidentky Indickej republiky. Nech sa páči, pán prezident Peter Pellegrini. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som čo najsrdečnejšie na Slovensku privítal pani prezidentka